Dobrý deň, vítajte v Cupra garáži Todo z Panonska. Som Roman Novák, váš Cupra master. Naša Cupra garáž bola otvorená v apríli 2024. Je špecialistom na predaj a servis vozidel značky Cupra, ako aj autorizovaným servisným strediskom. Od začiatku poskytujeme profesionálne služby v oblasti predaja, servisu záručného aj pozáručného. Práca Cupra Mastera v Todose mi prináša nielen množstvo zaujímavých skúseností, ale aj veľkú radosť pozitívnej odozvy našich zákazníkov, ktorí sa rozhodli pre kúpu vozidla Cupra alebo využívajú naše kvalitné servisné služby. V interiéru dominuje tento veľký 12,9 palcový displej infotainmentu, ktorý sa vyznačuje dobrou farebnosťou a rýchlou odozvou. V základnej výbave dostanete aj tento kožený vyhrievaný volant, tzv. Supersport, ktorý je vybavený satelitnými tlačidlami na zmenu jazdných režimov alebo štartovanie či vypínanie vozidla. Cupra svojím príťažlivým dizajnom oslovuje hlavne generáciu mladých ľudí. Ale je určené aj pre rodiny s deťmi. Môžete sa vybrať na výlet, kľude, niekde k moru, alebo dohovor, kamkoľvek budete chcieť. Pretože s Cuprou to je jednoducho zážitok. Už len jazda sama o sebe. Malebná obec v lone prírody ležiaca na hranici troch štátov pri sútoku dvoch veľkých riek s impozantným hradom a výnimočnou históriou. To je príležitosť na návštevu v ktoromkoľvek ročnom období. Samostatne, vo dvojici či s celou rodinou. Devín je zážitkom, ktorý si treba dopriať.